piaceri presenza. Te caché pour aimer vous dire que va en décho d'ujo de la tu que te traí. Chi trubo un macanchi. Ci presenzia amore de che ma ci va senza Cristo con te che si mi sto e ti salva che puti vardu kadem tu irti salma che bister dem so tu kerdian in germa pal pale kai samas ai putra mugo ilo tu ke irti salma che puti vardu kadem tu irti salma che bister dem so tu kirdian inger ma pal pale kai samas hai putra mugo ilo tu ke ande ciri presenzia. Che pure me lo vudio te va ande ciò tuo deva tu che te trai ci trubo il macanci ci presenzia amore de in che vace va senza Cristo con te che si mi sto con te che si mi sto da tu sa dau tu sa de la mugo traio dau tu sa de la mugo ilo dau tu sa Dau tu sa de la mugo ilo. Dau tu sa de la mugo traio. Dau tu sa. Dau tu sa de la mugo ilo.
ό,τι είναι κέσεν δεν τσοτράει ο ακανά. Χολή, μπρίγα, νασφαλιμός, νεκάζο. Ο δεν μαγκαλ τούταρ, παιδές λεσά. Δε βες του αν δεν λες και η πρεσένσια. Του και η φαμίλια. Και εγώ σώγα και με κέλτα. Δεν είναι κερέλ του όβας τέσταρ. Δεν λες τσοϊλό. Δεν λες τσοτράιο. Δεν λες σα. Llorar, muy bien.
Šimonku, pojď sem, tuto, pojď. Pojď tam, nemůžeš být, pojď. Pojď. Sem si sedí. Šimone, tak co je? Já asi půjdu. Pojď, běž se mnou zpívat. Pojď. Zuzko, tak pojď, já vás ještě vyfotím, že jsi na tebe blízké. Boží, prajeme všetkým. Verím, že budeme mať požehnaný čas a ideme chváliť našeho Pána. A tak ťa prosím, Duchu Svätý, prídi na toto miesto a prosím, aby si naozaj požehnal tieto chvály, aby mohli znieť z našeho srdca, z našich úst. Chceme pozdvihnúť dnešný deň svoje srdcia k Tebe, Pane, a volať na Teba, Pane Ježišu. Ďakujeme, Pane, že môžeme ťa nachádzať vo svojom živote a prosím, Oče, o to, aby Ty si bol prítomný tu na tomto mieste, Duchu Svätý. Tak my voláme, príď na toto miesto a príď so svojou mocou, Duchu Svätý, a chceme naozaj, Pane Ježišu, aby Tvoje meno dnešný deň tu bolo vzývané, Pane. Amen.
Ďakujeme ti za tento čas, ďakujeme za toto miesto, tvoja prítomnosť, tvoje meno. Nech je vyvýšené, oslávené dnes na tomto mieste. Do tvojich rúk sa vydávame, Duchu Svätý, buď pánom. Aleluja, Ježiš. Buď pánom všetkého, čokoľvek na tomto mieste robíme. Tieto chvály dávame do tvojich rúk. Prosíme, chceme a túžime skrze ne prichádzať do tvojej prítomnosti. Duchu Svätý, ó Pane, Svätý, chceme byť ako jedno telo. Ako jedno telo k tebe dvíhame hlas. Spolu voláme, Ježiš, ty si náš Pán. Tvoj ľud ako nevesta ku tebe volá. Zjednotený vášňou vidieť kráľovstvo rád. Aleluja! Aleluja! Slávny Boh si ty. Aleluja! Aleluja! Tento skrze chvály môžeme prichádzať do jeho prítomnosti. Haleluja. V tejto chvále budeme spievať a vyznávať: Pane, si vzduch, si všetko. Ty si pre mňa všetko, ty si vzduch. Amen. Bez teba nevieme dýchať, bez teba nevieme žiť. Haleluja. Zdvihni svoj hlas k Pánovi. Amen. Haleluja. Haleluja. Sebe bližšie s tebou.
na Tvoje meno Ježiš. Tvoje meno Ježiš je nad každé meno, Pane Ježišu. Je nad naše životy, je nad naše rodiny, Pane Ježišu. Prosíme, Otče, o to, aby sme mohli hľadať to kráľovstvo, Pane Ježišu. To kráľovstvo, ktoré si Ty sám, Ježiš. My sme ťa hľadali, Pane. Bože, slovo píše, že ten, kto hľadá, ten nájde. Ten, kto klope, tak sa mu otvorí. Prosím, Ježiš, o to, aby naše hľadanie bolo na správnom mieste, Pane Ježišu. Aby naše klopanie bolo na správnom mieste, tam, kde si Ty, Ježiš. Haleluja, Pane. Haleluja, dávame Ti svoje životy, Pane. Svoje starosti, Pane Ježišu. Daj, aby sme naozaj klopali na tých správnych miestach, tam, kde si Ty, Ježiš. Haleluja. Drž ma viac, pritiahni ma k sebe bližšie, amen, s Tebou túžim rád. Si nádej a múdrosť a pokoj mi dávaš, Tvoja láska mnou prúdi a vyháňa strach. Sú dňami, keď po celom svete, Pane, budeme, Pane,
nielen tieto dni si pripomínať, čo si pre nás spravil, ale verím, že každý deň si musíme pripomínať to, čo si pre nás spravil, Pane. Nielen keď prichádza Veľká noc, Pane, tak daj, aby sme neboli nábožní ľudia, Pane, ale aby sme boli živá cirkev, nevesta Kristova, ktorá sa pripravuje na Tvoj príchod, Ježiš. Prosíme o to, Pane. Chválime ťa, Ježiš. Vyvyšujeme Tvoje sväté meno. A prosím, Pane, o to, aby sme boli každý deň v tom očakávaní, že Ty si prídeš pre svoju nevestu, ktorá sa pripravuje na Tvoj príchod, Pane, ktorá Ti je verná, haleluja, ktorá má čisté rúcho, haleluja, Ježiš, haleluja, Pane, haleluja, Ježiš, haleluja. Zomieral môj pán na gulách.
zostať verný Tebe. I vieme, že tento svet je veľmi ďaleko od Teba. Tento svet sa vzdialil, ale my chceme zostávať v Tvojej prítomnosti. Aj keď všetci odídu, my chceme zostať v Tvojej prítomnosti, v Tvojej blízkosti. Tak ťa prosím, Duchu Boží, Duchu Svätý, veď nás, buď s nami, prosíme, potrebujeme Tvoju pomoc, potrebujeme Tvoju podporu. Ježišu, ďakujeme Ti za to, že keď si odchádzal k Otcovi, tak si nám povedal, ja vás nenechám sirotami, nenechám vás samotných, pošlem toho Ducha pravdy. Haleluja. Pošlem toho Ducha pravdy. Jahve, Jahve. Čas zahojí, ale to, čo sa ale cítiš, vieš len ty. Časy sú zlé, no Boh je dobrý. On nikdy nezlyhá, on je stále verný. Ďakujem.
zná srdce, pozdvihuje. Amen. On je vždy blízko, aby počul, čo povieš. Keď si slabý, on dotýka sa ťa. Jeho ruky sú dosť dlhé, aby zasiahli včas. Haleluja. Tu je taká tma. Tu je taká tma. Nevidím. A už vidím. Tak. Jo. Já vlastně toto nepotřebujem. Člověk je tak zvyknutý na ten telefon, že to je hrůza toto. Tak. Mali jsme velmi požehnaný čas. Fakt naozaj požehnané chvály to. Je to úžasné, keď můžeme naozaj proste použiť tie chvály naozaj k tomu, aby proste zostúpila Božia moc na tomto mieste. Úžasné, úžasné. Ďaká Bohu za to, že nám dal ten dar k tomu, aby sme ho mohli chváliť, aby sme ho mohli vyvyšovať. Amen. Tak ideme, máme zaujímavú tému a tá téma je o pokání versus alebo lítosti. A včera, jak som sa za to modlila, tak proste Pán mi dal tie verše a bola som z toho taká veľmi pozbudená, že aké rozdiely sú, že proste človek si to niekedy ani neuvedomí, že aký rozdiel je medzi pokáním a lítosťou. Lítosť alebo lútosť po slovensky. A dneska si o tom trošku povieme. Mám trošku dlhší text, ale verím, že aj keď sme o tom už čítali neviem koľkokrát aj na besiedkách, ale verím, že to je veľmi potrebné to prečítať celé. Máme čas, že? Takže Lukáš 15. kapitolu budeme čítať od 11. verša až po 32 a je to o marnotratnom synovi. Alebo to sme mali najprv, áno. Jo, takže najprv ten prvý prečítame, ja som hneď tam išla, jo. Takže Evangelium Jána 3.17 nám píše, lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. Amen. A potom vlastne aj v tom, tom oddieli práve z Lukáša čítame o marnotratnom synovi, že vlastne že Boh ho, alebo ten otec ho neodsúdí za to, čo spravil, ale naopak preukáže mu proste lásku. Takže ideme teraz do toho Lukáša. Takže
15. kapitolu budeme čítať od 11. verša po 32. Lukáš 15. kapitola 11. až 32. druhý verš. Řekl, jeden člověk měl dva syny. Mladší z nich řekl otci, otče, dej mi díl majetku, který na mne připadá. On jim rozdělil majetek. Po nemnoha dnech mladší syn všechno sebral, odešel do daleké krajiny a tam rozmařilým životem svůj majetek rozházel. Když všechno utratil, nastal v té krajině veliký hlad a on začal mít nouzi. Šel a přichytil se jednoho občana té krajiny a ten ho poslal na svá pole pást vepře. A toužil se nasytit lusky, které žrali vepři, ale nikdo mu je nedával. Tu přišel k sobě a řekl, jak mnoho nádeníků mého otce má nadbytek chleba a já zde hynu hladem. Vstanu, půjdu ke svému otci a řeknu mu, otče, zřešil jsem proti nebi i před tebou. Nejsem již hoden nazývat se tvým synem. Učí mě jedním ze svých nádeníků. I vstal a přišel ke svému otci. Když byl ještě daleko, jeho otec ho uviděl a byl hluboce pohnut a běžel, padl mu na kolena, kolem krku, pardon, a zlíbal ho. Syn mu řekl, otče, zřešil jsem proti nebi i před tebou. Nejsem již hoden nazývat se tvým synem. Učiň mě jedním ze svých nádeníků. Otec však řekl svým otrokům. Přineste rychle to nejlepší roucho a oblečte ho a dejte mu na rukou prsten a na nohy sandály. Přiveďte tučné tele, zabijte je, jezme a radujme se, protože tento můj syn byl mrtvý a zase ožil, ztratil se a byl nalezen. A začal se radovat. Amen. Amen. Takže tento príbeh poznáme. A ja chcem z toho niektoré také tie proste momenty z jeho života o nich vlastne hovoriť. A jedna tá vec, ktorá ma zaujala, je, že tým, že poznáme ten príbeh, tak nemusím o tom rozprávať, že teraz akože zopakovať to, čo sme čítali, ale skôr chcem hovoriť o tom, že všimnime si, čo sa stalo. On vlastne si povedal, však čo, mám nejaký majetok, mám na to právo a vypýtam si to od svojho otca, čo môžem stratiť. A on keď to spravil, keď proste si užíval ten svoj život, proste je napísané, že proste rozhargarda, lebo to my tu máme po slovensky, prostopašne, proste všetko, proste to imanie, všetky ten svoj majetok. Ja verím, že to nebolo niečo len tak, že jeho otec mu dal nejakú finančnú hotovosť. Že tam muselo byť niečo, že viete si predstaviť, že proste mal asi nejakého oslíka, alebo čo, nejaký voz možno mal. A tam proste ten majetok, to imanie, proste mu to ten otec dal. Ten jeho otec mu mohol povedať, že čo si blázon, neviem, či mu to povedal, ale spravil to ten otec a nechal ho, aby išiel. A ja si tak uvedomujem vo svojom živote, že aj nám v dnešnej dobe Boh dáva tú možnosť vyskúšať, čo je pre nás dobré. Čo si myslíme, že je pre nás dobré. A on nás tak nechá. A on ho nechal, išiel, je napísané, do ďalekej krajiny, tak
muselo to byť veľmi ďaleko. Išiel na miesto, kde proste si užíval, pokiaľ mal, tak proste verím tomu, že všetci boli jeho kamaráti, všetci ho milovali, že? Myslím si, že mnohí so mnou súhlasíte, že to tak asi muselo byť, ale keď už nemal, nastal tam take. A je napísané v tom 14. verši, že práve v tej krajine, kde on bol, práve v tej krajine, to som si nikdy nevšimla, že tak je napísané, ale je napísané, keď potom všetko strovil alebo minul, nastal veľký hlad v tej krajine. V tej krajine, kde bol, nastal veľký hlad a on už nemal nič, lebo všetko proste rozhádzal. A on začal trpieť, je napísané. A ja verím, že aj v našom živote niekedy si myslíme, že proste, ja neviem o nás, ale proste niekedy vidíme ľudí v situácii, ja nepotrebujem Boha, veď ja mám toto, ja si vystačím sám alebo sama. Ale není to pravda. Bez Boha nevydržíme. Môžeme mať peňazí, neviem koľko, môžeme mať neviem čo. Sice nemáme peniaze, že? ale rozumiete, že proste on začal vidieť zrazu to, čo nikdy nevidel a verím, že ani u svojho otca to on nevidel. On bol v tom, že mal všetko. Proste jemu nič nechýbalo. On vedel, že má právo na svoj majetok, na to, čo mu patrilo. A verím, že u svojho otca ako proste to bral tak, že však čo, ja mám všetko, môžem si zobrať, kedy chcem toto. Mal všetko. Ale pozrite, zrazu už keď tam nebola tá kontrola toho otca, keď on odišiel od toho svojho otca, zrazu ako keby on sa ocitol v situácii, že všetko minul a zrazu pocítil, že už nemá. Nemal. A to je to, že proste niekedy sa možno aj my dostaneme do situácie, keď povieme, aha, už som všetko vyskúšal a nič ma nenapĺňa. Už všetko som spravil, kde je tá radosť? A potom ďalej ten príbeh hovorí o tom, si zoberte, že on je napísané, že nejakého človeka tam stretol, ktorý sa ho v podstate ujal. Kto vie, čo by sa s ním stalo, keby ten človek ho neposlal na to svoje pole. A niekedy človek si povie, však bol pri tých prasatách, nikto mu nič nedal jedlo. No ale keby nebol pri tých, pri prasce to boli, že? Tak on by nemohol, verím tomu, vidieť, čo všetko stratil. A čo sa mi strašne ľúbi, že on si potom naozaj pri tom uvedomil, že však jeho otca sluhovia majú lepšie než on. Viete, čo to je, že on videl, že jeho sluhovia majú lepšie než on. Tak tedy ako keby vstúpil do seba a on si povedal, je napísané, ja vstanem, schopím sa a pôjdem k svojmu otcovi. Takže on spravil ako keby to rozhodnutie vo svojom srdci. Rozumiete, spravil to rozhodnutie v srdci, ale nenechal to len v srdci. On to vykonal. On si to uvedomil, ale
aj v tej, vidíte tam, aj o tom sme si aj hovorili minule, nebolo to len niečo vnútorné, že on niečo prežil, ale on spravil skutok. A to je to, že my nemáme byť len poslucháči Božieho slova, ale máme byť činitelia Božieho slova. Obidve proste patria k sebe. A on toto spravil. On si uvedomil, verím, že mu muselo prísť aj ľúto, aj o tej ľútosti. Vidíte, aký rozdiel. Potom uvidíte, aký ďalší, ako keby život človeka. Vám o niekom ešte prečítam. A to je to, že proste on vstal a povedal si, ja sa vrátim k svojmu otcovi. Ale akým postojom sa on vrátil? Viem, že aj Albin o tom už na tomto mieste hovoril. Nešiel taký istý, ako odišiel od svojho otca. On, keď bol pri svojom otcovi, on si myslel o sebe, ja som ten najväčší frajer, ja ukážem všetkým, ako ja, aký som ja boháč a ja mám všetko. Určite tá krásna scénka by sa z toho dala zahrať, možno skúsime s deťmi. Rozumiete, že keď si to človek predstaví, tak to muselo byť niečo veľké. Ale on takýto odišiel, veľký frajer, ale on sa vrátil k otcovi ako niekto, kto je menej než jeho sluha. A povedal, že budem jeden z tých, čo to je, dielníkov, alebo kto to bol? Čo to je nádielník? Také, proste pracovník, že bude radšej tam niečo možno upratovať, alebo neviem čo, len aby sa vrátil k tomu svojmu otcovi. Jo, o tom rozprávame. Jo. Takže toto sa stalo v jeho živote, že vstanem a pôjdem k svojmu otcovi. Jeho zmýšľanie sa zmenilo. Tá skúsenosť, ktorú on prežil, spôsobila v jeho živote, že on videl, že bez svojho otca on nemôže byť. Že bez svojho otca on nedokáže existovať. A takto to je, že proste... A toto je to práve pokánie, že stalo sa to v jeho vnútri, v jeho srdci, uvedomil si to, prijal to zjavenie od Boha a on išiel a zmenil tú svoju cestu. Zmenil to zmýšľanie, ktoré mal. Neviem, akú dlhú dobu bol v tej krajine a bol pri tom človeku, ktorý ho poslal na to pole. A je napísané, že ešte on túžil po tom, čo jedli tí prasce. A vieme, čo jedia prasce. Ani to sa mu nedostalo. Ani to. A on stal a zmenil svoju cestu. A toto potrebujeme aj my, že niekedy, keď vidíme, že si myslíme o sebe, že ja neviem čo všetko, a niekedy nám Boh ukáže, pozor, není to dobré, potrebujeme to zmeniť. Potrebujeme zmeniť ten smer svojho žitia, smer svojej cesty a nasledovať Krista, nasledovať to slovo, ktoré nám on zanechal. A teraz si prečítame ďalší príbeh, a uvidíme ten rozdiel tam. Môžeš to prečítať, je to v Matúšovi 27. kapitole 1. až 5. verš. Když nastalo ráno, uradili se všichni velekněží a starší lidu proti Ježíšovi, že ho usmrtí. Spoutali ho a odvedli a vydali vladaři Pontiu Pilátovi. Jo. Když jeho zrádce Juda uviděl, že byl Ježíš odsouzen, pocítil lítost a vrátil 30 stříbrných velekněžím
a starším. Říká je, zřešil jsem, zradil jsem, nevinnou krev. Oni však řekli, co je nám potom, to je tvoje věc. Tu pohodil ty stříbrné do svatyně a vzdálil se, pak odešel a oběsil se. Amen. Vidíte, co se stalo? Judáš, jeden z učeníků, který vyrastol vo viere pri Ježišovi. Bol jeden z dvanástich a toto sa stalo v jeho živote. On síce prežil tú ľútosť, to svedomie, proste ako keby tie výčitky mal, prečo to spravil vlastne tomu Ježišovi, ale nezmenil svoju cestu. On prežil tú ľútosť, ale nebolo to pravé biblické pokánie. Neodvrátil sa, nezmenil ten smer. On prežil to, že proste zhrešil som, on vyznal, že zhrešil, ale radšej sa išiel zabiť, obesiť. Spáchal samovraždu. A verím, že nám niekedy nestačí to, že príde k nám Božie slovo a povieme si, jaj, toto som spravila. Jaj, toto mám vo svojom srdci. A máš teraz výčitky, jaj, čo som povedala tej sestre. Nestačí nám to. Potrebujeme zmeniť svoju cestu a potrebujeme prežiť to pravé pokánie vo svojom živote, odvrátiť sa od toho, modliť sa, aby nám s tým Boh pomohol, tak, jak to pomohol tomu marnotratnému synovi. Jeho meno nevieme, že asi? Ale aby sme prišli tak, jak on prišiel k tomu svojmu otcovi, ten marnotratný syn, a ten otec ho objal. On je napísané, že jeho srdce sa pohlo lútosťou, keď ho videl. Viete, aká radosť to musela byť, keď ho videl? A takto sa teší Boh z nás, keď vidí, že my odvrátime svoju cestu, keď my odvrátime svoje srdce od tých zlých vecí a upriamíme svoj zrak na neho. Takže nám nestačí to, že oľutujeme, čo sme spravili, že budeme mať nejaké výčitky, že toto a hento. Áno, to je jedna vec, ale my potrebujeme prežiť to práve pokánie vo svojom živote, aby naša cesta bola cesta Kristova. Amen. Haleluja, Pane Ježišu, tak ti ďakujem za toto slovo a prosím, pomôž nám v tom, aby to slovo sa zasialo do našeho srdca a aby naozaj v našom živote nebola len lútosť, ale skutočne to práve pokánie, Pane, aby sme zmenili svoj život, svoj smer k Tebe, Pane. Aby naše srdce bolo očistené, čisté, Pane, a obmečené pre Teba, Pane. Ťa chválim a vyvyšujem Tvoje sväté meno a prosím ťa za ľudí v tomto zbore, aby si nám tak Ty, Pane Ježišu, pomáhal v našom živote, aj keď vidíme niektoré veci, že sú v našom živote a niekedy to není ľahké zmeniť, tak práve prosím do tých situácií prídi a pomôž nám s tým, Pane. Aby sme naozaj tie bremena tak mohli dať Tebe, Pane. A ja ťa prosím aj za zajtrajšie vyučovanie v Opave, Pane. Aby si to Ty požehnal a aby naozaj Ty si, Pane Ježišu, tam bol prítomný, Pane. Keď sa o tomto budeme rozprávať, o tom budeme čítať, aby Ty si zjavil svoje slovo na tom mieste, Pane. Haleluja. A ďakujem Ti za moje sestry,
za každého, kdo jsme tu, prosíme o tvoje požehnání, aby jsme si zobrali z tohto města. Amen. Jo, takže tento týden nás čaká v středu evangelizácia, to znamená o 4. hodině budeme odcházet odtiaľto na námestia si, že? A tu cestu moc nepoznám, lebo som s vami tam ešte nebola, ale verím, že budeme mať požehnaný čas. A vo štvrtok tu budeme mať takú, to neviem povedať, jak sa to volá? Pesachovú večeru. Budeme mať s Danielom Biškom takú pesachovú večeru, o ktorej nám bude hovoriť. A príde nám návšteva z Holandska, sestra Holandianka, ktorá tu pred niekoľkými rokmi slúžila. A neviem ešte, kto všetko dojde, takže začíname o 4. hodiny, takisto vo štvrtok. Takže sa moc tešíme. A v nedeľu bude spoločná bohoslužba, ktorá začíná tu o 2:30 a bude nám slúžiť Honzík Bihári z Plaveckého štvrtka. Takže sa moc tešíme a verím, že celý tento týždeň bude naozaj pod vedením Ducha Božieho a moc sa na to všetko tešíme. Amen. Ešte skúsime jednu novú chválu. Ešte nie je úplne doladená, ale veríme, že je veľmi požehnaná. Nie, dnes sme ju nacvičili. Jo. Ze ztracené po městech i po dědinách. Volá Ježíš ovce ztracené, volá všechny utrmácené, jeho srdce zakrvácené, tebe taky volá. Tebe taky volá. Volá Ježíš ovce ztracené, po horách i po dolinách. Volá Ježíš ovce ztracené, po městech i po dědinách. Volá Ježíš ovce ztracené, volá všechny utrmácené, jeho srdce zakrvácené, tebe taky volá. Tebe taky volá. Volá Ježíš ovce ztracené, volá všechny utrmácené a jeho srdce zakrvácené, tebe taky volá, tebe taky volá, tebe taky volá. Ovce ztracené, pastvám zeleným je vodí. Volá Ježíš, ovce ztracené, k vodám tichým se s nimi brodí. Volá Ježíš, ovce ztracené, volá všechny utrmácené a jeho srdce zakrvácené, tebe taky volá, tebe taky volá. Tebe taky volá. Tebe taky volá. Tebe taky volá.
tebe taky volá. Tebe taky volá. Oče, my sa modlíme a prosíme za všetky ovečky, ktoré sú stratené. Za všetky ovečky, ktoré z akéhokoľvek dôvodu odišli z košiara a teraz blúdia v tomto svete. Ako ten marnotratný syn, ktorý si myslel, že svoje šťastie nájde v tomto svete. Tak ťa prosím, Oče, aby si jednal s týmito ľuďmi. Pomôž nám v tom, aby sme tie ovečky vedeli pritiahnuť späť do tvojho ovčinca, aby mohli opäť sa pásť na zelených pastvách. Volá Ježiš ovce stracené po horách i po dolinách. Volá Ježiš ovce stracené po městech i po dědinách. Volá Ježíš ovce ztracené, volá všechny utrmácené, jeho srdce zakrvácené, tebe taky volá. Aha, tebe taky volá. Ježíš ovce ztracené, volá Ježíš utrmácené a jeho srdce zakrvácené, tebe taky volá, tebe taky volá, tebe taky volá, tebe taky volá. Tebe taky volá, tebe taky volá, tebe taky volá. Volá Ježíš ovce ztracené, volá všechny utrmácené a jeho srdce zakrvácené, tebe taky volá. Tebe taky volá, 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 tebe taky volá. Buďte požehnaní a veľmi sa teším na ďalšie stretnutie. Viete, občas ja rozumiem tomu, že je ťažké vybojovať ten boj, ale keď ten boj vybojuješ, tak potom si šťastný. Že? Keď prídeš a Duch Svätý príde na to miesto, tak potom povieš vďaka Bože. Oče, ďakujeme naozaj za tento úžasný čas. Prosíme, chceme ísť hlbšie, hlbšie, hlbšie. Chceme tak rozumieť Tvojej vôli, chceme ju naplňovať. Modlím sa aj za všetkých tých ľudí, ktorí nás sledovali online, Oče, ja ťa prosím, aby si sa ich dotýkal. Prosím, aby aj v nich povstala túžba po tom skutočnom vzťahu, o ktorom hovorí slovo Božie. My všetci chceme chodiť so svojím Bohom, tak ako chodil Enoch. Chceme s Tebou chodiť, Bože. Chceme s Tebou jednoducho 24 hodín denne chodiť. Chodiť so svojím Bohom. A vieme, že príde jedného dňa deň, keď budeme chodiť a zrazu nás nebude, pretože náš Boh nás zoberie. Haleluja. Ďakujeme. Amen. Amen.